minulosti ľudia nemali sociálnych pracovníkov, nemali sociálne systémy a mali to najvzácnejšie, mali jeden druhého, mali široké rodiny. A ja som prvý raz stretol to stretnutie rodinného kruhu v Holandsku, na jednej konferencii, európsky otec týchto konferencií, Rob van Pache, on ich rozprával s veľkým nadšením. A vtedy som pochopil, áno, to je presne to, čo potrebujeme. To je presne to, čo chcú naši ľudia, to, čo cítia, to, čo ich zaangažuje, to, čo budí tú novú energiu dopredu, čo dáva deti do popredia, počúva ich, hľada riešenia, ktoré sú komplexné a pre nich dlhodobé. Takže ja som veľmi, veľmi rada, že sa tu môžeme opäť takto stretnúť. Dneska už trošku v inej nálade, trošku smutný, lebo sme sa lúčili, ale zároveň aj natešení, že začína taká vaša nová etapa, ktorá trošku tak skončila pred 5 rokmi a teraz vlastne môžete pokračovať ďalej. Family Group Conference is a decision-making model. It is a connection between the world of the people, the world of the families, and the world of the professionals. Because these worlds don't easily mix together. Sometimes there is really quite some tension in between. So, with a family group conference with an independent coordinator who is not part of the family and who's not part of the system, he is preparing this whole conference, bringing the circle together, is the chairperson of the conference, the first phase and the last phase. That makes then out of this conference comes a plan that is made by the family and accepted by the professionals. So family group conference is a bridge between these two parts of society. Stretnutie rodinného kruhu, to je taký malý zázrak v našej práci. Veci, o ktorých deti snívajú, sa zrazu stávajú skutočnosťou a celá tá rodina dostáva obrovskú silu a prináša im to také nové svetlo do života a novú silu na riešenie problémov. Objaví sa obrovský potenciál a sila tej rodiny, z čoho sme všetci strašne šťastní a zrazu sa stáva skutočnosťou to, o čom sa píše, o čom sa hovorí a o čom sme snívali. To hovoríme tak, že každý srg je úspešný, pretože vždycky je tam prínos pre dieťa, pretože to dieťa je v centre diania, ono vidí to, ako odborníci o ňom diskutujú, ako rodina za ňoho bojuje, ako hľadajú riešenia, píše si ten plán spolu s rodinou a chápe tej svojej situácie a je mu vysvetlená. Zrazu sme všetci na jednej lodi. Nie je to, že detský domov, rodičia, úrad, ale všetci sme spolu a všetci chceme ako keby nájsť spoločnú reč a máme spoločný cieľ. A v tej chvíli, možno to teraz bude také patetické, ale vtedy sa možno všetci vnímame ako jedna rodina. Ako jedna rodina, ktorá má jeden cieľ. Pomôcť dieťaťu. Práve zavedením tej novej metódy stretnutia rodinného kruhu sa nám podarilo, že po pomerne krátkej dobe, v podstate asi od septembra do konca februára, taký obrovský kus práce sa urobil, že 4 deti sa mohli vrátiť do svojej pôvodnej biologickej rodiny. Robím to cez 5 rokov a mne osobne dalo to veľmi veľa, pretože každá tá rodina je iná, každý problém je iný a individuálny a vlastne zanechá to vo vás takú stopu a formuje to jednak aj mňa ako človeka, ale aj odborníkov a hlavne aj vlastne tej rodiny a deti. Niekedy nevieme odbúrať to, že máme nejaké predsudky, či to chceme alebo nie. A keď sa o týchto veciach rozprávame, tak vlastne získavam ten iný pohľad, ten druhý pohľad a začíname uvažovať, že možno ten môj pohľad nebol celkom správny.
Najkrajšie pre mňa bolo, kedy dieťa, ktoré bolo u nás v CDR-ku, po dlhom čase som mu našla rodinu, mamku, ocka, ale aj tetu a sesternice a bratrancov. Po stretnutí dieťa sa mi hodilo okolo krku a mi povedalo: teta, ja vás tak ľúbim, splnila ste mi sen. Ja som veľmi rada, že môžem zastupovať organizáciu Úsmev ako dar, ktorá priniesla model rodinných konferencií na Slovensko. A my sme veľmi radi, že sme započali tento model práce na Slovensku, že sme zasiali to semiačko, ktoré teraz ďalej klíči a vidíme to naozaj, že systémovo sa dostáva do praxe, či už centier pre deti a rodiny, alebo na úrady sociálno-právnej ochrany. A sme veľmi za to radi, pretože vidíme v tom veľký význam, čo možno je také dôležité vypichnúť a čo sa nám na tom páči, že naozaj dieťa je súčasťou rodinnej konferencie, rovnako ako je súčasťou, prirodzenou súčasťou rodiny, v ktorej žije, že nie je izolované od celého toho procesu, kedy sa o ňom rozhoduje, a rovnako tak, že možno z nášho pohľadu, kedy robíme s rodinami, ktoré sú sociálne slabšie alebo ktoré sú možno na okraji tej spoločnosti, tak práve tento model dostáva tieto rodiny do stredu, kedy môžu cítiť, že sú dôležité, že majú moc nad svojim životom a že ich niekto počúva. Preto som naozaj veľmi vďačný Úsmevu, že toto rozbehol, že tieto veci posunul, že to dokonca posunul na to, aby to fungovalo v štátnom systéme, pretože tam to má potom najväčšiu trvácnosť a veľmi sa teším, že takýto prirodzený model, ľudový model funguje na Slovensku, rozvíja sa a má obrovskú budúcnosť.